Pozerám na koho. Stačí? Či ešte hovorím? Úplne prvé stretnutie s fotografiou, samozrejme, tak ako každý v detstve, hej. Môj otec bol taký amatérsky fotograf, ale v zmysle, že fotil nás s bratom na dovolenke, keď sme boli malí, tie bežné také rodinné fotografie a mňa to zaujímalo v zmysle, že som si to pozeral a keď som mal 6 rokov a išiel som do prvej ľudovej, tak moji starí rodičia mi kúpili fotoaparát. To bol taký dar od nich, že mi kúpili taký bakelitový fotoaparát. Ten foťák mám stále doma vystavený na poličke. Je to bakelitový fotoaparát Corina, ktorý fotil na zvitkový film a je stále funkčný. K ozajstnej fotke samozrejme viedla dlhá cesta, pretože s tým bakeliťakom som bol teda úplný analfabet, som v podstate nevedel o tom nič a bolo úspech, keď som z jedného filmu, keď sa podarilo robiť 2-3 dobré fotografie, v zmysle, že som odfotil brata, alebo starých rodičov, alebo pohľad z okna. No a potom postupne ma to zaujímalo, že som chcel, ako bádal som, že kde je pes zakopaný, čo treba robiť, aby tie fotky mi vychádzali, aby boli dobre. A takto postupne som sa dostal k fotoaparátom Praktika, ktoré zase mal môj otec, alebo Exacta a začal som fotiť s tým a kúpil som si samozrejme primeraný tej dobe zväčšovací prístroj, zväčšovaciu techniku, tam tie magnifaxy, zväčšovaky a v kúpeľni postupne som začal robiť vlastné pokusy s vyvolávaním, so zväčšovaním fotografií a vlastne takto viedla tá cesta. Bola to vyslovene amatérska záležitosť, bolo to len také hobby, ale veľmi ma to zaujímalo, stretávali sme sa viacerí, ktorých nás to zaujímalo a sme sa tomu venovali, vymieniali sme si skúsenosti. No a potom to prerastlo to do takej túžby, že vlastne ja by som sa chcel tou fotografiou možnože aj živiť. Ale bola taká doba, bol socializmus a vtedy vlastne cesta k fotografii viedla buď cez noviny, alebo cez nejaké teda umenie, že byť na voľnej nohe, čo v mojom prípade neprichádzalo do úvahy. Na voľnej nohe mohli byť starí, skúsení fotografi, ktorí už mali niečo za sebou, veď vtedy musel byť každý zamestnaný. No a tá cesta cez noviny bola vlastne pre mňa tiež nepriechodná, pretože vieme, aká bola úroveň novín v tom čase, alebo časopisov, fotili sa všelijaké 1. máje a brigády socialistickej práce a podobné veci, ktoré mňa vôbec nezaujímali, ani som nemal žiadnu ambíciu v tomto nejako sa realizovať, takže moja vlastne taká profesionálny začiatok fotografie bol až po revolúcii, keď sa uvoľnil režim a vlastne vtedy som ja začal naplno hneď pracovať v novinách, dostal som sa do bratislavského večerníka, kde som sa stal fotografom na plný úväzok a vtedy to bolo jedno krásne fotografické obdobie, pretože všetko sa uvoľnilo, otvorilo a fotili sme politiku, šport, reportáže, bolo to veľmi dobré. No, novinárska fotografia má svoju, v tom čase to bolo zase niečo úplne iné ako dnes. Vtedy neexistoval internet, samozrejme neboli digitálne fotoaparáty, neboli mobily. Všetko sa fotilo klasicky na film. Bola to jedna výborná škola, pretože to naučilo človeka takej flexibilite a naučilo ho to robiť rýchlo a efektívne. Na jednej strane sme museli, ako vo všetkom a všade, šetriť materiálom. To je niečo, s čím sa stretávam celý môj život, že musíme šetriť. Čiže my sme teda nemohli nejako rozšafne mrhať, tak ako sa to robí dnes pri digitálnej technike. A museli sme teda vedieť urobiť aj šport, aj zasadnutie parlamentu, aj prijatie zahraničnej delegácie na úrade vlády, aj reportáž, aj nejaké ilustračné fotografie sa robili. Čiže naozaj to bola jedna škola, ktorá ma naučila veľkej takej flexibilnosti a vlastne takej všeobecnosti. Na druhej strane robil som to, myslím, 10 rokov alebo nejako tak a už toho bolo tak veľa, že som to fyzicky nevedel už zvládať. Už viac ako 20 rokov nerobím pre tlač, teda pre noviny, časopisy, ani žiadne agentúrne záležitosti, pretože
Jednak som už asi starý na to, aby som behal po nejakých štadiónoch a chodil na nejaké majstrovstvá a olympiády a neviem čo, čoho som si užil teda v mladosti dosť. A jednak tá atmosféra, aj témy, ktoré sa spracúvajú, sú v dnešnej dobe mi nie blízke, tak by som to nevedel robiť s plným nasadením a s plnou vážnosťou, pretože už k tomu cítim taký trošku odstup. No, ja mám rád fotografiu ako takú, to je proste, mám to šťastie, že je to aj moja taká vášeň a zároveň sa tým aj živím. Ale z tej fotografie, samozrejme, tých žánrov je tam veľa, ale mne je najbližšia asi dokumentárna fotografia, pričom aj slovo dokumentárna fotografia je veľmi široký pojem, lebo dokument môže byť taký aj onaký. A ja som vo svojich začiatkoch veľa robil taký ten klasický dokument, tak ako to bolo zaužívané. Fotil som ľudí, fotil som v takých tých dynamických situáciách. Dneska cítim, že som trošičku tak ako keby, nechcem povedať dozrel, ale dospel do takého iného nejakého videnia alebo iného vnímania tej dokumentárnej fotografie. Fotím väčšinou už len na veľký formát alebo na stredný formát, čo je úplne aj mentálne, aj technologicky úplne iný proces, ako fotiť na kinofilm, fotiť s malým šikovným fotoaparátom. Takže takéto fotenie, ako robím dneska ja, možno by to niekto nazval, že je to až také aranžovanie alebo nejaká taká predpríprava tých fotografií, ale vôbec sa tomu nebránim a vôbec to neodporujem tomu, pretože považujem to proste za dobré, že cítim, že takto by to asi malo byť. Fotím na veľký formát preto, lebo to považujem za taký až vyšší stupeň, vyšší level fotografie. Zdá sa mi, že ako keby sa to tak povýšilo až na umenie vtedy tá fotografia, pretože ten veľký formát je niečo vznešené, niečo krásne, ktoré dáva tej fotografii úplne iný rozmer, jednak technický, ale jednak aj mentálny, pretože fotiť na veľký formát je niečo, čo si človek musí v prvom rade premyslieť, čo a ako chce odfotiť. Musí dokonale zvládať tú technickú stránku veci a potom aj ten výsledok je úplne iný a tým veľkým formátom sa dajú vyjadriť veci inak ako pri bežnom fotení. Takže preto sa venujem veľkému formátu. K veľkému formátu bola opäť cesta dlhá. Mňa to vždy fascinovalo, vždy ma to zaujímalo, vždy som bol očarený tou krásnou technickou dokonalosťou tých fotografií urobených na veľký formát. Sú starí fotografi, vlastne priekopníci zo začiatkov, z pionierských čias fotografie, ktorí fotili, vtedy sa inak samozrejme ani nedalo, fotili na veľký formát. A mňa fascinoval napríklad americký fotograf Edward Curtis, ktorý fotil na divokom západe indiánov a tých kolonistov a fotil to na veľký formát a na sklenené dosky. Čiže on vlastne išiel do prérie alebo niekde do divočiny normálne ako expedícia a niesol si zo sebou ešte aj sklenené negatívy. A tie výsledky sú fantastické. Nie sú to žiadne akčné momentky, sú to proste statické fotografie, ktoré sú nádherné, dá sa na ne pozerať do nekonečna. A to bolo niečo, čo ma očarilo a som si povedal, že možno tadeto by tá cesta viedla ako taký posun toho, čo som robil doteraz. Tak preto som sa vlastne pokúsil fotiť na veľký formát a robím to doteraz. Nedá sa povedať, že ktorú sériu mám najradšej. Keď sa dneska pozerám na fotky, videli sme sériu z Ruska, ktorú som robil pred 25 rokmi, čo je štvrťstoročia. Kopa ľudí nebola na svete, tých, ktorí sa na to dnes už ako dospelí ľudia pozerajú. Tak tú sériu mám strašne rád, pretože vidím v tom takú moju živelnosť, také nadšenie, ktoré vtedy vo mne bolo, taká proste dravosť urobiť to. A dnes by som mnoho vecí robil inak, niektoré veci by som ani neurobil, ale ako vždy sa pod to podpíšem a vždycky teda sa k tomu hrdo postavím, že som to robil.
Čiže túto sériu mám veľmi rád, ale nedá sa povedať, to je ako keby sme sa pýtali, ktoré z mojich detí mám najradšej. No tak všetky mám rád a každé inak a každé svojím spôsobom. Dalo by sa to povedať asi tak, že ja mám najradšej tú sériu alebo tú knihu, na ktorej práve pracujem. Hej? Čiže posledná knižka, ktorá teda mi vyšla, bola kniha O Spiši. To som mal strašne rád, tá téma bola mi blízka, proste žil som tým, bol som úplne do toho taký vhlbený. No ale úplne najradšej mám knihu o Banskej Štiavnici, na ktorej pracujem teraz. No, výstava je niečo, čo mne netrhá žily, musím povedať, pretože výstava je záležitosť, ktorá stojí veľa peňazí, veľa energie, veľa nervov a výsledok je krátkodobý efekt, ktorý pominie a viac vlastne ako keby nebolo. Niekde sa to spomenie, niekde je to zaevidované, ale nie je to proste trvalý efekt. Vrcholom, vlastne najväčšou odmenou si myslím pre fotografa je dobre urobená, dobre vytlačená, dôstojná, pekná kniha, ktorá pretrvá aj generácie a proste keď sa podarí, tak je to jeden trvalý, dobrý produkt. Fotím čierno-biele fotografie preto z dvoch dôvodov. Ten prvý je technický, na veľký formát sa dnes už na farbu fotiť dá, ale je to tak strašne drahé a komplikované, hlavne materiálovo, že proste to nie je reálne fotiť veľký projekt na farbu dneska, na veľký formát. A ten druhý dôvod je taký, že si myslím, že my vidíme farebne, preto fotiť na farbu je vlastne taká reprodukcia reality. Kdežto fotiť čierno-bielo je vlastne taká interpretácia tej reality. Čiže pre mňa je čierno-biela fotografia dá sa ňou viac vyjadriť ako tou farbou, ale to hovorím bez toho, aby som farbu hociakým spôsobom zaznával. Koniec koncov aj teda cyklus o Banskej Štiavnici fotím na farbu. Je to super, krásne, ale s tou farbou treba robiť veľmi, veľmi opatrne. No, môj posledný projekt, teda súčasný, ktorému sa teraz venujem, je vlastne cyklus o Banskej Štiavnici. Bola to pre mňa výzva začať robiť na téme, ktorá je veľmi, veľmi sprofanovaná, veľmi taká až otrepaná, by som povedal, pretože každý za posledných 50 rokov fotil Banskú Štiavnicu. Vyšlo x kníh, dobrých, zlých, takých, onakých. A preto som veľmi zvažoval, že ako sa k tomu postaviť a čo vlastne, ako to uchopiť, aby som sa vyhol nejakým tým stereotypom, tomu klišé a urobiť niečo naozaj iné. A tak som teda skúsil sa na to pozrieť cez ľudí. Mal som to šťastie, že som sa dostal na rezidentský pobyt do Hájovne, čo považujem za naozaj vyznamenanie a veľké šťastie, až dar, že takéto niečo som absolvoval. A teším sa, že vlastne ten cyklus o Štiavnici sa pre mňa posunul do vlastne takého až bádania a objavovania zaujímavých ľudí, ktorých som ani netušil, že nie, že sú v Štiavnici, ale že sú ešte medzi nami. Ja tu stretávam strašne veľa rôznych čarodejníkov, zaklínačov, tajomných bytostí, rôznych víl, rôznych duchov, ktorí sú tu okolo nás. Som prekvapený a som naozaj pozitívne poznačený, že môžem takýchto ľudí zaznamenávať. Tak dúfam, že to dobre všetko dopadne a že sa to objaví v tom výslednom nejakom produkte, ktorý bude vlastne zakončením toho môjho pobytu v Hájovni. Do budúcna mám plán veľmi jasný, to znamená dokončiť projekt o Štiavnici a
dokončiť znamená vydať z toho knihu, čo je veľmi ťažký, zložitý a hlavne finančne náročný proces. Dúfajme, že to všetko dobre dopadne. Šťavnicu fotím na stredný formát, na farbu, ale teraz pri mojom druhom pobyte v Hájovni som začal úplne bez nejakého zámeru, len tak proste pre seba intuitívne fotiť na veľký formát, na 13:18, čierno-bielo, zaujímavých ľudí, ktorí sem do tohto priestoru prídu, pretože toto miesto je tiež také, by som povedal, až ikonické. Chodia sem zaujímaví ľudia a ja bez nejakého scenára alebo bez nejakej ďalšej idei proste robím v tomto nádhernom prostredí, robím ich portréty. Takže možno, keď musím si to vyvolať, musím si to rozanalizovať, pozrieť sa na to, premyslieť to, čiže možno, že nejakým ďalším projektom alebo ďalším cyklom, ktorému by som sa chcel venovať v budúcnosti, by boli portréty ľudí, ktorí prídu do priestoru Hájovne.